Ani nesnažil, že ho vypustiť. Ako sa smiala. Tak včera to stalo. A ja som aj len videla, ona na recepciu upratala, ani sa nechce, aby sa rozdávala. Ale on ľudí to do nohy jednu, vieš? Tak radšej nech ma nepustí. Skončil som, vieš. Tak len hej tam to začala, len ucho skončovala. Vyrodenie, ako vyrodenie, ale akože pomrkala si, vieš? Nemala som toho, že mala radosť. Tu vodítku nemusíš. Ale to ránovanie, ona taká, čo je tam ten pazúr strihali, pamätáš? Na skúške musíš odložiť vodítku alebo prevesiť To má si čo v ruke, on mal len pero, keď má niečo v ruke, tak už je problém. Dobre miestečko našli. Stojte! Katalogové číslo 16 bez hodnotenia.